Odvoďte vzorec pre súčet prvých n členov aritmetickej postupnosti s diferenciou d. Súčet prvých n členov v aritmetickej postupnosti sa vypočíta podľa vzťahu n/2 krát a1 plus an, kde n je počet členov aritmetickej postupnosti a1 prvý člen, an posledný člen z postupnosti, ktorej prvých n členov chceme sčítať. Vieme, že v aritmetickej postupnosti platí vzorec pre výpočet n-tého člena an sa rovná a1 plus n minus 1 krát d, kde d je diferencia a1 prvý člen. Čiže prvý člen postupnosti je a1. Druhý člen postupnosti vznikne tak, že k prvému členu pripočítame diferenciu. Tretí člen postupnosti vznikne tak, že k prvému členu pripočítame dve diferencie. A tak ďalej, až predposledný člen vznikne tak, že k prvému členu pripočítame n minus dve diferencie a posledný člen vznikne tak, že k prvému členu pripočítame n minus 1 diferencií. Máme teda pripravených n členov aritmetickej postupnosti. Keď týchto n členov aritmetickej postupnosti sčítame, tak vlastne dostaneme súčet prvých n členov tejto postupnosti. Zoberme teraz tú istú aritmetickú postupnosť a jej členy zapíšme v opačnom poradí. Čiže na začiatok dajme posledný člen, potom predposledný člen, druhý člen, čo je vlastne prvý plus 1 diferencia, a prvý člen. Opäť, ak tieto jednotlivé členy aritmetickej postupnosti sčítame, dostaneme súčet prvých n členov aritmetickej postupnosti. Máme dve rovnosti, každá má svoju ľavú a pravú stranu. Teraz sčítajme ľavú stranu aritmetickej postupnosti v prvej rovnici s ľavou stranou v druhej rovnici. Čiže prvý člen s posledným členom plus z druhých sčítancov dostávame prvý člen plus diferencia plus prvý člen plus n minus 2 diferencií. Ak k týmto n minus 2 diferenciám pripočítame túto jednu diferenciu, tak vlastne dostaneme a1 plus n minus 1 diferencií, čo je vlastne n-tý člen. Rovnako, ak sčítame predposledné členy týchto dvoch súčtov, dostaneme súčet prvého a posledného člena. A podobne, ak sčítame posledné členy
tiež dostávame vlastne súčet prvého a posledného člena. Takýchto sčítancov A1 plus AN tam vlastne bude N. Takže dostávame vlastne N krát A1 plus AN, že sa rovná, rovnako musíme sčítať aj pravé strany, čo sú vlastne dva súčty prvých n členov aritmetickej postupnosti. Posledná úprava. Vydelíme obe strany rovnice výsledného súčtu dvomi a dostávame vzťah pre súčet prvých n členov aritmetickej postupnosti, ktorý sme mali dokázať.